Jo, vítam vás všetkých, moje meno je Selassie a dneska vítate na streame. Dneska budeme mať krásny tréning, jeden z mnohých tréningov na akciu, v ktorej pôjdeme vylúpiť loď. Budeme potrebovať sa dostať na Kajo. Neviem ako, či ukradneme loď, alebo si nejakú požičiame. Koľko asi? 7. OK, tak buďte v Sandy na letišti. Dobre, ideme Sandy letisko. Sme na plánu Sandy letisko, zraz tam ASAP všetci. Charlie, slyšel si? Neslyšel, vole, protože jsme tady to k***a zbulil, vole, já furt mi tady něco mluví. Sandy, letiště. Jo, to je čo? Čo je, Jerino? Počúvaj, Mateš, si zo mňa robíš, hádam srandu. Ty si svetovaný? Ne, nejsem svetovaný. I'm fine. I'm pretty fine. Počúvaj, okamžite oblečenie nakupovať, za chvíľku tam budú na tom letisku. Zdravíčko. Čau. Zdravím. Všetko v pohode? Jo, co u vás, dobrý. Ale v pohode, len sme mali trošku ešte zdržanie. Čo to zase bude dušná pokuta, ty vole. Ja mám zákaz do mesta. Ne, že máte zákaz lítání. Však ale nikto nevie, že ste tučí. Čo rozkriknem vždycky hrozne rýchle. Ja to nikomu neřeknu. No to ešte, aby si niekomu hovoril, si ešte poletíš Mowgli z tých dverí. Stačí ťa len strčiť špičkou a hneď pôjdeš. Strieľať? Hľadám nás tam hneď nepopraviteľné. Toto vydrží aj zásah rakety. Než by sme to testovali. Akože vrtuľník môže vydržať zásah rakety, ale moje ľudské teličko krehké asi nie. Budeme trochu ostrejšie klesať. To není ostrejšie. To není ostrejšie. Hotovo. Ty k***at. Chcete to tady ukázat? Trošičku, alebo sa rovno vrhnem na práci. Možno trochu, ak podľa toho, koľko máte času, nechceme vás zdržovať. Chceme, aby to bolo efektívne, aby sme týchto stretiek mali čo najmenej, aby boli čo najefektívnejšie pred samotnou akciou. Ukážu vám náš rezort, kde co, jak funguje, nebo co tam kde je. Vyfasujete nejaký hračky, ufam, že nebudete držet poprvý. A dáme sa na to. Čo si... Be, to sme kde? Doma. Ruky ráno ste mal. To si povedal, hádam prvý a posledný krát takýto vtípek. Opla. Ja to nebyl. To bola tá mína, ne? Ešte som nevidel nikoho letieť, tak asi nie. V klidu, jenom nejakej pejsek tam šlápil, to je v pohode. To som zaistal pořád. Půjdeme pomaličku do terénu, říkám, bacha, kam našlapujete, jo. Douglas, když se namrdá, tak prostě dělá špatný věci. Kolikrát ho chytám po náměstí s miniganem. Možná jste o tom četli v novinách, ale to je jedno. Tak, každý do týmu dostane snajpera pro nějaký informace. Možná se nám bude hodit i na tu akci, když budeš obstojný. Půjčíme ti velký kalibr, možná ti to urve ruce i z prdelí, ale tak to uvidíme, že? Je to reči, jak tak. Bože. Samozřejmě na tu akci, tak Douglas nebude mít minigun, bude mít jenom RPGčko, jo? Se musíte bát. Čo si je***, hádám naživu, ještě ani neviděl. Nekecáš náhodou. Chcete si poťažkať? A nepustit to hlavně na tu špičku, ne? No to nevím, či já mám také nešikovné prsty občas. Chcete vidět, jak to střela? No to by som si pozrel. Môžem? No. Počkaj, ale nemôžem za vám mysleť asi, ne? Však to ma zabije. Však tak, to si nejako váš problém, neboj. Á, pravda. Píka k***. Ty kráva. A je to buchne? To je balečí. To obletí zeme gulu, kým tam nenájde cieľ. Čo c***, ohňostroj, paráda. No. Ej! Douglas. No? Jestli ty Číňani, ty p***o, co jsem kupoval za miliony, teďkom vyběhnou, začnou slavit čínský nový rok, tak tě z***bu. OK, ale uděláme to, já vám to řeknu takhle, pak to dáme tomu p***. To jako, že jim hodně prostě nějak vysvětlíte. My začneme na jedné pozici, vy začnete na jedné pozici, potrénujeme, jak s těma zbraněma umíte. Okay. Ještě teda přebijeme ty FXy, kdo zbyde to poslední, vyhrává. No, já bych se potom poprosil ještě ty FXové náboje. Však ty nemáme ještě nikto, Ryan. Aha. Ty kdybyste měl tu helmu, ty vole, od pompa p***, nebo z který p***, to vytáh. Tam jste to mal zavesené. A no, my tady říkáme, tady občas děláme dětský tábory, víš, tak je to možný. Dobre, vyzerá to, že jsme všetci ready. Tak, super, všetci ready. Je to bomba. Jaká zahradka. No. Nathan, takto sa to robí. No, ty vole, to budou rajčata tohle, ne?
Iba do M4 máme. Tak berte. A ja s tou sniperkou, co? Ty treba za streamy. Ja? Tak to pohoda. Dáme si vidieť přes SMS-ku. Pošlu ti... start do SMS-ky, jo? Dobre. Tak jo, všechno víte, všechno máme, my teda jdem na svůj point, napíšu start a začínáme. Dobre, čiže, a čiže my se musíme dostat po ten laptop? Ano, my se musíme dostat sem pro ten laptop, vy se musíte dostat tam pro ten laptop. Aha. OK, a uděláme to zajímavější, když vyhráte, tak každému pošlu 300 tisíc. No, někdo nějaké otázky? Já počkám, až položíš tu zbraň a pak se zeptám. Dobre, prvá vec, někdo z nás tu není skurvený mariňák ani nějaký vojak. Takže, čo máme robiť? To akože teraz my máme normálne, že ísť hore týmto kopčekom a tu sliediť jak nejaký skúšený Vietkong a čakať, kedy nás dopí 40-roční mariňáci, ktorí si prežili najväčšie peklo v živote, ktoré my si ani nevieme predstaviť, aby nás tu dostrali F-ky s kami, hej? Áno. Toto my máme urobiť. Start, dobre, začíname. Vôbec neviem, ale jak. Ale trebalo by niečo vymyslieť, že nie, tu musí ostať, keď tu máme... Ten laptop máme zničiť, nebo zničiť? Ne, ten máme proste zobrať. Máme zobrať ten laptop. Ale plus, celý ostrov je zaminovaný. Nathan, Charlotte ostávajú tu, Mowgli, vybehneš hore na tú vežu a budeš spotovať. Sme na vysielačke, dobre, makáme, pomaj. Šup. Ideme cez marihuanové pole. Tu nás nenajdu. Je to najrychlejšia cesta, nemôžeme tu chodiť hore dole. Zbehneme dole za múr. Randevu pri múri. Dobre, dvaja pôjdu zľava, dvaja pôjdu zprava. To čo je? Haló? To je... JAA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 
Sorry, pánové, já budu příště míjet. Sorry. Au. Dobre nás vyriešil, ty kokos, hneď ping, vybavené. Hopla, tu sú šatrávu, ja som im pobehal. Vedel som, že to takhle dopadne, respektive chtěl som si otestovať, jestli ste schopný nejak, jak to říct, trošičku to vzít takticky, nejak sa rozmístiť, trošičku to přemýšlet, je to tragédie, počítali sme s tým. Nathan, Mowgli, bežte asi na tú úplne zadnú vežu, alebo niekam na vyvýšený point. Jeden by mal zostať tuto niekde, jak je ten laptop, jeden človek, a kryť to tu. Start, jo. Paráda. Charlotte, ostaneš niekde tuto, pri týchto krikoch, tvoj main focus bude prijazdová cesta a táto veľká garáž. Ďalej, pome. Ryan, zober si to dolu. Eliáš, pred nami je malá búdka. Tuto rovno na kopci, vidíš ju? Tuto, choď tam, do tej búdky, do tej búdky bež. My dvaja flankujeme z pravej strany s Charliem. Vidím ich. Okolo pole. 4. Tu sú pod nami, sú pod nami. Niekde. Vidím ich, môžeme ich kropiť, poď ich kropiť. Poď. Šílej na kopec, nebo krop sa teď neviem. Škoda. Ale snažil som sa. Ale 3 sú dole. Pozor. Prý, máme jednou dole, jdu. Wow. Ty vole. Jsme na cestě, nestřelujte. Ty kut, mina. Paradička, dobré to bylo, fajnovo. Tam bylo pět, tam dva. Ale tak jakože snažili jsme se aspoň, snažili jsme se. Počkejte, jeden z tej strechy poďte dole za nami. Jeden z tej strechy poďte dole za nami na ten mid. Idem. No ale midom, nie že pojete tou cestou. Midom. Krikuka tu iba jeden, poďme traja po ňom. Kde je asi? Kriko vzadu, pane v krikoch. Hej, vyhrali sme. Aha, tak dobro. Kokos. Ešte jedno by som dal posledné kapurkové a môžeme ísť. Jaké? Dáme jedno. Kapurkové. Kapurkové, no nepovedz. Super. Takhle to má vypadat. Jak ste na tom s časem? No, asi už hotoví sme. Asi už hotoví. Chcete přespat u nás, tady na hotýlku, nebo chcete hodit někam? A akože, ak nás viete hodit naspäť, tak by to bolo cool. OK. Sem na zem. Sem všetko na kopu. Je v pohode? Kdo? Kdo? Tam pán v klobučíku. To nevyzerá by dodnes. Však to je... Mowgli? Čári Marifuk? Kde? Čo? Tu je? Tu predo mnou? Tuto leží. A však už ne. Nikto není, vole. A teraz je tam? Tam je celý čas. Čo? Šéfe, neviem na čo mi idete, ale dajte aj mne ako. Čak spím?
Co je, Jerino? Co? Jdeme na to. Díky moc, čaute, papa. Pa.